Keď hovorím ľuďom, že pracujem vo financiách, tak väčšina prekrúti očami a myslia si, že okrádam ľudí. Realita? Snažím sa im pomôcť naplniť ich životné ciele. Ahoj, volám sa Juraj Štefaniak a som finančný sprostredkovateľ už 7 rokov. Mýtus číslo 1. Finančník ťa okráda o peniaze. To nie je pravda. Práve naopak. Finančný sprostredkovateľ ti šetrí peniaze, pretože sa snaží ti zabezpečiť tú najvýhodnejšiu hypotéku s najnižším úrokom. Alebo ťa chráni pred skrytými poplatkami. Mýtus číslo 2. Zarábame nekresťanské peniaze. Neviem, či nekresťanské, ale predstav si, že potrebuješ hypotéku a banka ti ju nechce dať. Ale ja ti viem pomôcť a bude ma to stať 6 mesiacov práce. Mýtus číslo 3. Finančný sprostredkovateľ je platený klientom. To nie je pravda. Finančný sprostredkovateľ je platený finančnou inštitúciou až v prípade, že klientovi sprostredkuje finančný produkt. Hypotéka, banka, poistenie, poisťovňa, investície, investičná spoločnosť. Tak čo, ešte stále máš rovnaký pohľad na finančníkov? Napíš mi tvoj názor do komentu.